Ahoj, všetko najlepšie prajem. Všetko najlepšie, nech sa páči. Jej. Držíš? No drž. Co triky, no. To drž. No. Do druhej, nech sa páči. Tak. Ako sa povie. No, polož to, daj maminke, Juli. No, poď ešte, no. Ešte idú ďalší ti podať ručičku, no. Juli, všetko najlepšie. Tak. No. No, ešte tu niekto je. No, potom si popozeráš, áno? No, najprv ti pozri, zagratulujú všetci, áno? Všetko najlepšie, Ľubka. No, no. Chlapcov sa strašne bojí. No. Ale na devčatka. Aha. Aha, kto to šiel? Pozri, kto to je, aha. A da nam to od nekija. A gratulujem nekija. Počkaj, Julinka, sem poď. Počkaj. Ajde.